Ahojte, dnes by som vám chcela ukázať, akým spôsobom využívam ja aplikáciu Procreate na svoju digitálnu detskú ilustráciu. A bude to na tomto jesennom hrnčeku, pretože si myslím, že je presne ten čas. A ak by ste potrebovali vedieť základy, ako vytvoriť plátno v tejto aplikácii, aké má byť veľkosti, ako má byť rozlíšenie, prípadne ako si vytvoriť nejakú referenciu a moodboard, ako používam ja, dajte mi prosím vedieť do komentárov a ďalšie videá môžu byť zamerané na tieto základy. Každú ilustráciu začínam vlastne nejakým vytvorením moodboardu, kde si nájdem na rôznych aplikáciách, ale väčšinou je to Pinterest, nejaké moje inšpirácie. Tu môžete vidieť, že som si dala dohromady pár jesenných hrnčekov, ktoré sa mi páčili či už tvarovo alebo farebne. A vďaka tomu som si vlastne nakreslila náčrt tohto hrnčeku. Nie som si úplne istá, či viete, ako sa využívajú vrstvy v tomto programe. Keby ste aj to potrebovali vedieť, tak tiež mi prosím napíšte do komentárov, aby som si spravila nejakým spôsobom prehľad o tom, čo by vás zaujímalo pri tejto digitálnej malbe viac, že či to je úplne základy, alebo potom nejaké komplexnejšie ilustrácie. Takže som si spravila najskôr náčrt. Ten mám v samostatnej vrstve. Teraz som si ho vlastne dala do módu Multiply a znížila som mu viditeľnosť, opacity, aby som vlastne pod neho mohla začať maľovať. Používam pri vlastne vyfarbovaní, alebo ako by som to povedala, dva spôsoby, myslím, že dva, pretože teraz môžete vidieť, ako duplikujem vrstvy. A to robím kvôli tomu, pretože keď používam vodovkové štece, watercolor brush, tak vlastne oni majú určitú priesvitnosť a na to, aby som zabránila tej priesvitnosti, tak tam používam viacero vrstiev. A druhý spôsob malby, ako ste mohli vyfarbovanie vlastne toho objektu, ako ste mohli teraz vidieť, že použijem vlastne ceruzku, vytvorím okraje a do toho len vhodím tú farbu, ale tie okraje musia byť na tej malbe uzatvorené, aby tá farba ostala len v tom tvare, ktorý som vytvorila. Teraz opäť vidíte ten prvý spôsob malby, kedy používam tool, ktorým si vyznačím okraje toho obrázku, potom si vezmem vodovkový štetec a týmto spôsobom nanášam farby. Na tých vodovkových štecoch v tomto digitálnom priestore je fakt skvelé to, že sa dajú takto krásne vrstviť ako v podstate reálne vodovkové štece. To sa mi veľmi na tomto programe páči, na týchto štecoch. A ak by ste chceli vedieť konkrétny brushpack, ktorý som použila, tak kľudne mi napíšte, ja vám ich potom môžem spraviť nejaké samostatné video krátke o štecoch, ktoré používam najčastejšie. A keď to mám týmto spôsobom vytvorené, nejaké základné farby, aktuálne upravujem pomocou takej rozmazávacej, volá sa to smudge tool, takej rozmazávacej možnosti alebo toolu, ktorý sa tu používa, tie okraje, ktoré som si vytvorila pomocou tej druhej formy vymaľovávania, a aby som si vlastne upravila, keď sa mi nepáčia nejaké tvary na konkrétnych veciach, ktoré som tu maľovala, pretože pri vlastne tomto select toole úplne neovládam ten tvar, ktorý kreslím, takže tam si potom ešte to upravovávam pomocou ako keby gumy ten tvar. Rozmýšľam nad tým, že tie štece, ktoré používam, nie je ich veľa, ale podľa toho, akú maľbu vytváram, tak podľa toho ich striedam, takže by som vám to potom kľudne mohla ukázať. Druhú vec, ktorú spravím, keď si nanesiem základné farby, je, že robím najskôr tiene a to robím pomocou vlastne vrstvy, clipping mask sa to volá, a dávam tam mod Multiply. A v tomto prípade som vlastne použila tú istú farbu, ktorú som dala ako základ toho hrnčeku. Tak to robím najčastejšie, že nehľadám si na palete farieb nejakú
podobnú farbu tomu, čo som zvolila, ale vlastne vezmem si tú istú farbu, ktorú som použila a dám to do módu Multiply. A vlastne ten mi automaticky vytvorí ako keby perfektný tieň, čo je podľa mňa úplne super vec. A potom si to variujem, tam pomocou toho slidera si viete upraviť tú ako keby sítosť alebo priesvitnosť toho konkrétneho tieňa. A väčšinou vrstvím tie tiene viackrát, pretože robím ako keby dva typy tieňov. A jedny sú rozmazané, také neurčité, a druhé, ako vidíte napríklad na tom hrnčeku na tých očkách a pod tými líčkami v tvare srdiečok, sú ostré tiene. Používam väčšinou oba typy týchto tieňov, lebo to krajšie definuje ten predmet, ktorý kreslím. Aspoň teda podľa mňa. Všetko, čo vám tu hovorím, je môj osobný pohľad na tú ilustráciu a verím, že 100 ľudí z toho chutí, takže prosím, neberte to ako nejaké pravidlo, je to jednoducho len to, ako to funguje mne a ako to vidím ja. Aktuálne pridávam detaily, na tie používam väčšinou ceruzku zo základného toho štecového paku, ktorý obsahuje Procreate. A vlastne tie tieňové a detailové a texturové veci robím potom s tými štecami, ktoré som si zakúpila od niektorého konkrétneho umelca, ktorý vytvára tie štece. Viem, že tam mám Maxa Juličného, myslím, a ešte niekoho musím pozrieť vlastne, lebo som si to dala do takého svojho vlastného výberového priečinku štecov. A nemám ich rozdelené podľa toho umelca, ktorý ich tvoril. Kto by nevedel, tak vlastne v ľavom hornom rohu, kde vidíte tie fotografie, tak to je vlastne tá moja nástenka nápadov alebo moodboard, podľa ktorej som si vytvárala tú ilustráciu, ten náčrt. A teraz aktuálne pridávam som pridávala, myslím, že na tú šlahačku na tej káve tiene. Teraz idem na lyžičku, zase si spravím vlastne tú clipping mask a pomocou vlastne tej možnosti multiply vytvorím úplne jednoducho tieň, že opäť nemusím rozmýšľať nad farbou toho tieňu a je to úplne prirodzené, čo mi príde naozaj veľmi handy. A potom niektoré štece využívam vyslovene len na textúry. Závisí od toho opäť, aký typ ilustrácie to je. Ale v tomto prípade som sa rozhodla používať viacej týchto vodovkových rôzno frkancových štecov, pretože sa mi to hodilo k tejto ilustrácii. Niekedy ich používam viac, niekedy menej. Veľmi to závisí. V tomto prípade vždycky, keď nahodím tie základné tiene, ktoré viem, že chcem, aby boli také viacej blurry, viacej rozmazané, tak vždycky používam aj tú smačtu, ktorú môžete vidieť. Tá ikonka vyzerá ako ručička s prštekom vpravo hore vedľa štetca. Túto možnosť využívam veľmi často, mám to strašne rada, že si to viem ako keby dorozmazávať podľa seba.
Dôvod, prečo strašne rada používam referencie, je, že vlastne hoci kedy ich môžem zväčšovať, zmenšovať, nemá to len jednu veľkosť, ale proste môžem si priblížiť z napríklad týchto zložených asi 5-6 fotiek, konkrétne tieto gaštany, a môžem pozrieť tie detaily, akým spôsobom na nich dopadá svetlo a tieň, a tým pádom to potom aj lepšie sama nakresliť. Ďalšia super vec je, že môžete vlastne využiť ten color picker, to znamená, že vytiahnú tú farbu konkrétne z tej fotky, ktorú tam máte na tej referencii danú. Ja som si na začiatku tohto videa aj pomocou vlastne toho color pickera zvolila farebnú paletu, ktorú budem používať, že som si vlastne z tých fotografií vytiahla tých základných, koľko tam mám, 7-8 farieb. A teda tie fotografie sú skvelé aj na to, aby som si vlastne nemusela na ten obrázok kresliť, odkiaľ mi dopada svetlo a tým pádom bude sa mi tvoriť tieň, aj keď aj to niekedy robím a môžem to vyskúšať aj na nejakej ďalšej pripravovanej ilustrácii, na ktorej by som vám ukázala ďalšie veci. Takže opäť len spomeniem, že dajte mi prosím vedieť, keby ste chceli nejakú konkrétnu vec nakresliť a vidieť, ako to robím ja. Keby som mala zhrnúť, akým spôsobom pracujem s ilustráciami, tak je to vlastne samozrejme základ je ten náčrt a pod ten náčrt vlastne vždycky vrstvím základné farby, potom tiene, nakoniec dávam svetla a vlastne rôzne detaily, napríklad v tomto prípade tú posypku na tej šláhačke a ešte tam budem dokresľovať nejaké drobnosti, po prípade keď mi napadne, že by ešte niečo malo byť tmavšie, niečo svetlejšie, ale väčšinou teda pracujem, takže základné farby, tiene, svetlo a ešte doladenie tých detailov. Ono väčšinou tá ilustrácia vám príde iná, keď sa na ňu pozriete o deň, o 2, o 3, čiže aj to je ešte dobrá vec, že nepúšťať hneď tú ilustráciu niekam ďalej, ale skúsiť sa na to pozrieť ešte čerstvými očami, keď sa vyspíte. Teraz už len na záver vlastne budem doľaďovať tie svetla, možno že ešte nejakú textúru. A
Ak by vám niečo ešte chýbalo, tak mi kľudne napíšte. Ak ste dopovedali až sem, tak som z toho nadšená. Budem rada, ak mi dáte vedieť nejakú spätnú reakciu, nejaký feedback. Budem na tom pracovať, dúfam, že to bude za každým o čosi lepšie. Ale aktuálne teraz som ešte aj chorá a aj malého mám chorého, tak je to také, ale keď som to slúbila, tak som to spravila. Takže budem rada za každý komentár, za každé srdiečko, za každý odber, za každé zdieľanie a samozrejme ďakujem za váš čas a za váš feedback. Tak ak si ho namalujete spolu so mnou, kľudne ma potom označte na Instagrame @jushiart a budem sa tešiť na budúce. Ahojte.